Úplne prvý výlet bol na Veľkú noc, to sme šli do Krakova. To bol taký trojdňový výlet. Ešte musím povedať, že jej mama asi do 2016 roku sa nám podarilo tutlať to, že jazdíme na motorke. Přátelé, kamarádi, máme tady další motoplky. Máme tady vzácného hosta ze Slovenska, který se jmenuje Boris Kolev. Je to významný slovenský cestovatel, zajímavý chlapík. Budeme si povídat o jeho životě, budeme si povídat o motorkách a nejvíc ze všeho asi o cestování, protože ty jsi opravdu velký cestovatel. Borisi, děkuji, že jsi přijel za náma do Geneze do Zlína. Děkuji Vítám za pozvání. tě tady u nás. No a pojďme se začít teda bavit o tom, co Boris Kolev a motorky. Jak se k motorkám vůbec dostal, odkud seš? Zkus nám něco říct o sobě. Pochádzam z južného Slovenska, z Nových Zámkov. To malé mestečko 30 km od maďarských hraníc. Po maďarsky neviem. No a k motorkám som dostal vlastne cez svojho otca. On vlastnil ČZ 150. Na tom, kedy sa ešte starí rodičia chodievali do Nitry predávať skáričko zeleninu. Potom mu to zostalo. Ako cestoval trošku aj on, ale nebol nejaký vášnivý cestovateľ takto. A keď som mal 7 rokov, tak mi kúpil babetu. Nakopávačku dvojrýchlostnú. To bola veľká vec. Tak na tom sme najazdili s kamarátom stovky a stovky kilometrov po záhrade. Máme takú 300 metrov dlhú záhradu, takže non-stop tam a späť. A potom aj nejaké polné cesty okolo Nových Zámkov. Tam je to docela nudné, lebo tam je čistá rovina. Ale tak čo sa dalo, to sme tam povymetali. No a časom vlastne, ak pribúdali roky, tak sa to menilo a stále sme chceli vidieť ďalej a ďalej. Potom prišli nejaké 250-ky Pioniere, prišli a vlastne aj prvé záľuby v týchto motorkách. A som si povedal, že ju zrenovujem. Tak odkedy som kývačku zrenovoval, na to som už nejazdil vôbec na nej. No a potom kamarát si kúpil GSX-eru. Starú rozbitú 2001. A to bolo niečo úžasného. Po tých 12-koňových dvojtaktných mašinách zrazu prišla vážna japonská motorka s obrovským výkonom. Tak sme na tom jazdili. No a potom som si chcel kúpiť motorku aj ja. Vtedy som zistil, že to chce výkon superšportu, ale nechcem tam mať bočné plasty. Pretože to bola taká jedna príhoda, že odtrhol nám celý bočný plast tej GSX-ere, keďže to bolo kadejako polepené a neboli tam ani šrobiky a podobne. Tak som sa mu ponúkol, že fú, tak ti to teda opravím, kúpim ti to. A zistil som, že ten plast originálny stojí nejakých 800 v eurách. Tak som si povedal, fúha. Takže nejaká motorka, ktorá má výkon superšportu, ale motorka, ktorá nemá tie bočné plasty. Zistil som, že existuje nejaká kategória, ktorá sa volá, že naháče. Čistě otevřený motor, tak. Všechno kovové. A kde si udělal řidičák? Ty jsi tady trošku v tom povídání zapomněl, kdy jsi dělal řidičák. Dělal jsi někdy řidičák? Tak určite som ho robil a paradoxne to nebolo na 15. My sme sa na to, jazdili sme prakticky od 7 rokov. V tej dobe to bolo trošku jednoduchšie, tam aj s políciou nebol až taký problém ako teraz. A keď prišla tá vytúžená 15, na ktorú sme čakali v podstate 7 rokov, že spravíme vodičák, tak sme si jazdili toľko, že nás to ani nejako moc nebralo, takže sme si ho ani v tej 15 nespravili. Vodičák sme si spravili, tuším, v 17 alebo 16 a potom s autom som si spravil na veľkú motorku. Tam musela byť tá dvojročná prax vtedy u nás kvôli výkonu, tak to som si robil presne na podobnej motorke. To nebola panelka, ale to bola kyvačka 250. Vtedy to bolo možné, aj keď to bola na historických značkách tá motorka, už v dnešnej dobe to možné nie je a potom som si kúpil tú FZ1. No a co jsi teda koupil? Yamaha FZ1. Jo. Niektorí to možno poznajú pod menom Phaser alebo Fazer. Jasne. Ono to nie je celkom tak. Ten Fazer je kapotovaný a toto je vlastne naháč od tej motorky. Vtedy sa tam to Phaser nevyslovuje, ale je to Yamaha FZ1. A to byla nová motorka, kterou si skoupil normálně v showroomu? Áno. Jo, hezky. No a jaký to bylo? Bol to úžasný pocit a hlavne ma tam strašne varovali, že keď poznám 600, že na to nezabudnem, že toto je proste liter, že to je úplne iná kategória. Keby tí vedeli, že som tam presedlal z 12-koňovej javy, tak by mi ani do ruky asi nedali. No a zážitek jako? Jezdil jsi zase kolem Nových Zámků, nebo už si přemýšlel o nějakým výletu dál? No, ja som vtedy vôbec nad týmto výletovaním nerozmýšľal. To kolik roku, když si tuhle motorku koupil? To je dobrá otázka. 2009. To by som musel teraz počítať. Zkus tak jenom cirka orientačne. 20 niečo tam bolo. Dobře. Bolo to už cez 20, takže už trošku triezvejšie zmýšľanie to bolo o tom a dával som si pozor. Samozrejme som ten výkon bral ako zodpovedne. No a to si skoupil tu motorku s tím, že chceš jezdit? A no, logicky, že jo, to se ptáme jako trouba, ale jezdit jako na výlety, cestovat, anebo spíš pořád jako to honit někde kolem Nových Zámků? Ja som nemal vôbec žiadnu víziu. Ja som chcel motorku, lebo som chcel motorku a vôbec som nevedel, na čo ju chcem. Co s tím? Jasne. Čo s tým, no. Tak za prvý týždeň som najazdil prvých 1000 kilometrov a hneď som išiel na výmenu oleja, prvá ako garančka. A potom za tú prvú sezónu som najazdil 10 000 kilometrov po Slovensku. A v tom už bol zakomponovaný vlastne prvý výlet. A to si jezdil sám, anebo měl pořád ty kamarády z detství? Skôr s kamarádom, no. Skôr s kamarádom, ale ako dvaja na jednej motorke. Ono to bolo také, že som bol slobodný, vtedy bez priateľky. Kamarát tiež a ďalší kamoš išiel do Bibione. Tak sme tak vymysleli, hovorím, že poďme ho pozrieť na tej motorke, že
wow, že to je celkom taká hovadina, že to by mohlo byť zaujímavé. Tak sme sa zbalili, vtedy sme 2 dní pred odchodom sme zistili, že existuje niečo ako tankvak na motorku, že je to nejaký batoh na nádrž, to sme si požičali. Do bagažu sme zbalili nejaký Tesco stan, nejakú károvanú deku proste, že ideme. A tam bola totálna nepríprava, to sme prišli do toho Bibione a potom, že poďme ďalej, poďme do Ríma. Že to je dobrý nápad. A toto je San Marino, to není ten štát. Je, poďme sa pozrieť aj tam a sa z toho vyvinul vlastne prvý takýto motovýlet, asi 8-dňový alebo koľko. Samozrejme, dneska to berieme úplne inak, ale k tomu sa ešte dostaneme a potom prišiel ďalší rok. Promiň, já se tady u té cesty chci zastavit na chvilku. Jaký jste z toho měli pocity? Jako nadšení, nebo byl vyděšený, nebo bolavý zadek, nebo prostě jedeme, hrneme to a prostě... Jaký to bylo takováhle první cesta naprosto nepřipravená a s tím, že jedeme furt dál a dál a dál? Taký rešpekt tam bol, že som fakt ako Taliansko bezpečná krajina, ale v podstate to bolo ďaleko, keďže som na motorke nikdy takto necestoval, na vlastnú pes v podstate ani na ničom iné, keď človek ide na výlet, nejaký turnus, že tam je to organizované. Takže tak ako s rešpektom zodpovedne sme to brali a bolo to fakt super. No a vrátili jste se a co, tak bylo navázali jste nějakým dalším výletem, cestou, nebo? No prišiel ďalší rok a vtedy sme už rozmýšľali, že kam pôjdem, tak sme si vymysleli, že poďme sa pozrieť do Marseille. A to Saint-Tropez a toto, že to bude zaujímavé. Tak vtedy sa k nám pripojil ďalší kamarát, on mal SVčku 1000 a my sme zase išli dvaja na tejto mojej motorke. A ten výlet nebol úplne dobrý, to bola strašná naháňačka a hlavne veľká drahota vtedy, lebo peniaze išli všetky do motorky, na splatky a takto. Výplata nebola nejaká veľká a to sme si poďme do Paríža, tak sme šli do Paríža, tie diaľnice tam boli drahé, to sme sa tam len ťahali tie kilometre, ako nebolo to úplne ideálne ani časovo, ale to bol taký druhý výlet. No a potom som sa spoznal s Niky, respektíve my sme sa už poznali, ale ďalší rok sme už išli na výlet spolu. Takže kamarádovi řekl, hele, vyměňuju tě za Niky, jo? V podstate áno. Ty si pomohlo, on asi ne tolik, ale pokud si nekoupil novou motorku. Nie, on nebol motorkár vôbec, ani do dnešného dňa nie je a spomínam na to doteraz, že to boli také zaujímavé časy, ale nejak sa... Nechytlo on má už tiež rodinu a svoje povinnosti takto, ale nikdy sa nemal k tomu, že on bral, že tú motorku mám proste ja, že dá sa na ne cestovať, že ide so mnou, lebo som zavolal. To bolo asi tak celé okolo tých motoriek a jeho. No a z Niky to bylo jak potom? No, myslím teda to motorkaření. Úplne prvý výlet bol na Veľkú noc, to sme šli do Krakova. To bol taký 3-dňový výlet. Ešte musím povedať, že jej mama asi do 2016 roku sa nám podarilo tutlať to, že jazdíme na motorke. Jak sa to dalo ututlať? V Belehrade sme fotili červeného Peugeota, ktoré posielali sme domov fotky, že aha, tuto parkujeme, tak aby špezetku nebolo vidno. Takže ona nevedela, že si skoupil motorku a jezdíš na ní? Ona vedela, ale jej mama nevedela, že chodíme na tej motorke, ako cestujeme. Vždy že ideme s kamarátmi na jeho aute a vždycky to bolo nejako takto. Až sa môj otec raz prekecol. To bolo, keď sme šli, myslím, že do Portugalska. Ešte to sa nejako podarilo vtedy ututlať a potom už časom už to nebolo možné. A jak to mamka vzala? Ako každá iná mama. Nie je dobre. Do dneška sa bojí. Bojí, vždycky sú tam nejaké tie výstrehy, čo sa všetko môže stať, ale tak to je asi pochopiteľná vec, myslím, každého jedného rodiča. Tak stať sa môže hlúposť aj doma, keď je fakt nejaká nehoda alebo niečo tak. No a když jste do toho Krakova, to byla vaše první společná cesta? Na 3 dny asi, áno. No jaký to je? To bývá vždycky takovýto testovací období, jestli ta partnerka jako motorce vyhovuje, tobě vyhovuje, jí vyhovuje to cestování. Sedlo si to všechno? Bol to super výlet. Na to sme potom nadviazali nejakým ľahším Balkánom na 2 týždne. Takisto mala obrovský bagel na chrbte, kufre neboli, nič nebolo. Tak 2 týždne športovala chrbát s tým, že tam mal obrovský bagel, kde bol stan, spacák, vlastne úplne všetko. Vtedy sme už mali vlastný tankvak kúpený z Lidl. Musím povedať, že to sú najlepšie tankvaky, ktoré boli. K máni už nie sú. No a potom sme tak začali trošku nad tým premýšľať inak, lebo spoznali sme zraz Faro v Portugalsku a že to je veľmi veľká akcia. Tak to by bolo pekné sa pozrieť na ten západ a už som tak rozmýšľal, že OK, tak v Marseille som už bol, v Taliansku som bol, tu som už bol a týmto smerom musím znova tieto miesta prejsť, aby som sa posunul niekam ďalej. Tak sme začali rozmýšľať nad tým takým štýlom, že poďme teda na doraz. A v Európe to viac menej aj fungovalo, pretože na doraz tak išli sme do Portugalska, prešli sme si všetky štáty, Andorra a na Cabo de Roca, to je najzápadnejší bod. Potom prišiel, ja som to nazval, že studený výlet, toto bol teplý výlet, do teplíka je studený výlet, bol v Škandinávie, tak tam je logicky Nordkap. Potom prišiel zase Balkán, to bolo na Sicíliu, tak tam sme si spravili taký vlastný najjužnejší bod Európy na Sicílii. Potom sme šli zase Škótsko, Anglicko, Orkneje. A akurát problém nastal potom na ten východ. To myslím, že už bolo párkrát povedané, že tam by sa tých najvýchodnejších bodov dalo povedať, že ich tam dosť veľa. No, to je pravda. Ktorý si človek vyberie. A tam vlastne to sa písa rok 2016. Tak sme špekulovali, čo spravíme. A celkom sme si tam toho rovno naložili. Tam sme si dali Turkmenistan, Uzbekistan, Tadžikistan, Kyrgyzstan, Pamír Highway.
vo dvojke na naháči na hladkých gumách, na Michelinkách a to bolo také testovacie, lebo ako v Rusku sme už boli. Prvýkrát sme tam boli počas Škandinávie, to bolo také vystrašený, rýchli si niečo pozrieme, utekajme odtiaľto, prečo sme nevedeli, ako to funguje. A teraz sme si povedali, že no wow, tak tam sme boli 3 dni v Rusku a báli sme sa a teraz tam chceme ísť na mesiac a pol, že čo teraz spravíme, že pôjde nám to, vydá to, alebo budeme odtiaľ utekať, tak sme si to naplánovali takto s tým, že buď sa nám to zapáči, alebo sklopíme uši a zdrhneme a už nás to ďalej si ťahať nebude. No, uvažoval jsi o tom, že by si změnil motorku, anebo ten Phaser byl pořád jako to správný a bylo to vlastně to, na čem jste chtěli jezdit pořád? My sme to moc neriešili, akože, že OK, ideme teraz nejaký offroad, tak treba na to offroadovú mašinu, alebo takto proste. Toto je k dispozícii, ideme na tom aj tam, niekde sa nám ide ľahšie, niekde ťažšie, niekde si zanadávame, ale vždycky prejdeme všetko, takže. No a když jste se poznali s Niky, tak mně to přijde jako docela velký tempo, jako to mluví, že jste jeli opravdu hodně cest po sobě. Jaký to bylo? Jako, Niky se to líbilo, tobě se to líbilo, bylo to fajn? Jako, jste ideální dvojice na cestování? Ja si myslím, že je to veľmi dobre nastavené, pretože ja som skôr na tú prírodu a na tie plánovania tých ciest, sem tam nejaké tie offroadové blbiny a podobne. A Nikita je strašne na históriu zaťažená a múzea, takže keď sa tá cesta doplánuje dokopy, tak je tam z každého rožka troška a de facto tým tá cesta sa nestane nudná, lebo ako sme boli aj Južnú Ameriku, tak ona tam je strašne pekná príroda, ale keď tú prírodu vidíš 3. mesiac po sebe, to som už niekde videl, to som už fotil, od tohto bolo krajšie, už to človek až tak neberie. Ale keď to nakombinuješ tak, že tam je vlastne aj z tej histórie, aj z kultúry, aj z prírody, plus niečo, dajme tomu o zvieratách, nejaký ostrov pingvinov, že keď sa z takého širokého spektra nakombinuje, tak si myslím, že ten človek má dlhšie šancu vydržať v tom, že sa mu to nestane stereotypom. A plánujete společne, nebo plánuješ hlavne ty? Plánujeme spoločne. My máme mapku, ktorá je úplne posiatá hviezdičkami. Hoci kedy, keď niekde sa niečo nájde, prečíta, alebo nejaký článok vyjde niekde na internete, tak toto nás zaujíma, hodíme tam tú bodku, polovicu, že nevieme, čo znamená, ale keď daná krajina príde do merku, že ideme to riešiť, alebo tadiaľ cestovať, tak si popozeráme tie hviezdičky, podoplňame, vyhodíme prípadne a potom takhle, takže vy si ukládáte vlastně věci, které na potom někdy ano. by vás třeba mohly zajímat, jo? A pak se k ním vracíte, to je dobrý. Jo. No a to Rusko jak dopadlo teda? Vyrazili ste? No vyrazili sme. Ja som Niky nepovedal, že tam je v pláne aj Turkmenistan, lebo to už bola taká trošku dosť hardcore záležitosť vtedy. A vlastne my sme nemali ani víza. My sme to riešili cez Moravia kontrakt a my sme boli na kazašskej hranici, keď mi prišiel mail, že máte víza. Tak hovorím, že wow, tak ideme do toho. Tak sme spravili vlastne aj ten okruh Turkmenistanom. A to bolo napríklad zaujímavé, že sme boli prví Slováci, vlastne medzi Čechmi a Slovákmi sme boli prví v ten rok, 2016, ktorý sme dostali víza. Že asi 15 ľudí predtým žiadalo, všetci to mali zamietnuté. Tak to bolo dosť zaujímavé, tá hodvábna cesta bola úplne. Nevíš, proč oni ne a Vio? Neviem. Nevíš. Ale veľmi tam logika nefunguje, pretože my sme mali tranzitné víza, lebo tie turistické sú strašne drahé, tam treba mať hotely, sprievodcu, itinerár, kadejaké veci. A tie tranzitné víza, my sme vlastne spravili okruh 1000 niečo kilometrov cez Turkmenistan, aby sme si reálne ušetrili cestu, ktorú sme mohli spraviť 200 kilometrov. My sme v podstate išli takéto účko a mohli sme spraviť toto. Takže keby sa nad tým niekto reálne zamýšľal, tak to musia zamietnúť s tým, že toto je hlúposť. Choďte si krížom a nechoďte vôbec cez Turkmenistan, takže nikto sa nad tým nezamýšľa asi. Jasný. No a jaký to bola tá cesta? Rozbitá. Rozbitá a ťažká. A jak dlouho to bylo? To už bola hodne dlouhá cesta, ne? No to bolo nejakých 16 000 kilometrov, asi dovtedy najdlhšia cesta. A takže kolik? 6 týdnů? 7? 8? Menej. My sme tam boli nejaký okolo mesiaca, to bolo nejakých 35 dní. To bolo na fofere. Tam sme vtedy nemali moc dovolenkami. Vždycky to bolo v rámci nejakej predĺženej dovolenky s nejakým tým prosíkom u zamestnávateľa, že ako niečo, aby sa to dalo nejako natesnať a sme odtiaľ utekali. Ako tam bolo veľmi veľa takých víziev, tam boli aj nejaké zdravotné problémy. Tam sa začala kaziť motorka, takže tam sme toho mali ako celkom hodne, ale dopadlo to nakoniec úspešne. No a která z těch zemí se vám nejvíc líbila, nebo která udělala nějaký silný dojem? Tady na této cestě konkrétně. Z těch stánů jednotlivých. Z těch stánů. No, tak v prírode určite ten Pamír Highway, to bolo super. A po tých kultúrnych stránkach tak asi Uzbekistan podľa mňa. Tam Chýva, Buchara, Samarkanda, toto je ako fakt niečo nádherné. A lidi? Tam sme sa vlastne prvýkrát zoznamovali s tými ľuďmi, že veľakrát sme zvárali, nechceli za to žiadne peniaze, volali nás na čaj podobne s tou východnou pohostinnosťou, ktorá nám je doteraz veľmi blízka. Myslím si, že na ten východ tí ľudia sú najpohostinejší z celého sveta. Takže to tam bolo super. A ako som spomínal, mali sme tam aj problémy s motorkou. Nám tam odišlo palivové čerpadlo. A to bola tiež taká story. To sme boli v meste Kulop, asi 30 km od afgánskych hraníc. A motorka nám tam zdochla, že teraz je čerpadlo. Tak ja už som mal nejaký plán, že to nejako
dám tam z niečoho iného nejaké externé, poprerábam to tam a sme prišli na tú tržnicu, vybrali sme ten motorček čerpadla, ktorý sa inak u nás kúpiť nedá priamo od Yamahy, iba celé čerpadlo s palivomerom a so všetkým dokopy a ako keby som sa vypýtal 2 rožky, tak som načiahol za seba, že tu je $20. Je to Toyota Yaris 1.4, presne motorček. Tak odtedy skupujem len na Toyota Yaris. Fakt? Zajímavé. To je zajímavé. Potom v Kazachstane som mal žalúdočné problémy, tam som skončil na infúziách. To tam Niky oprašovala. Ako z jídla, nebo z vody? Asi z jedla, aj z vyčerpania z vody, predpokladám. To sme tam prišli, tam do nemocnice nosili babky vo vedrách na drevenej žrdi vodu. A toaleta bola latrína na susednom pozemku. A Niky im poradila, že by mohli dať infúziu, že to je dobrý nápad, tak musím doplatiť. Niky poradila doktorom, co s tebou, jo? Že 2 eurá doplatiť treba za infúziu. Hovorím, dobre, tak doplatíme. Tak ešte 2 nám dali na cestu, že to si niekde dajte napichnúť, keby máte ďalší problém. Fakt? Hej. To ste byli ako v nemocnici tam místní nejaká? Hej. Tam sme už vlastne mali iba tranzit, lebo to sme sa nepochopili trošku so zamestnávateľom a on si myslel, že mám byť o týždeň skorej doma. Ja som myslel, že mám ešte ďalší týždeň. Pravda bola niekde tak na pol cesty, tak sme posledných 5,5 tisíc kilometrov strelili za necelých 7 dní domov. A tam sme robili 700-800 kilometrov denne, aj viacej, koľko sa dalo a to vyčerpanie prišlo a tak sme skončili v tej nemocnici nakoniec. Ty jo. No ale a s zaměstnáním máš, jaký ti tohle tolerujou? Co děláš? Ja som si preskákal všeličo, väčšinou to potom končilo výpovediami, alebo mi to bolo v podstate jedno. A teraz pracujem sám na seba, som živnostníkom a renovujem americké autá a staviam motory závod do týchto aut, 8-valcové, rôzne s kompresormi, preplňované úpravy a podobné veci okolo toho. Takže teraz sám si poviem, kedy mám čas a nemám ho nikdy. No ale to je, tak vlastně můžeš si dopředu říct, tady ty 2 měsíce tady nebudu, takže nebereš zakázky na tu dobu. Tak sa to snažím robiť. A výhodou ešte to, že cestujeme v lete a väčšinou tieto historické autá v lete jazdia a opravujú sa cez zimu, takže snažím sa to nejako tak kombinovať, aby som bol v dispozícii, keď ich treba opravovať a keď ma tu netreba, tak tedy cestujeme. Takže na tu zimu vlastně bys měl zůstávat doma a pracovat. Tak. Byť zavřený v garáži. Viac menej sa to aj zvykne podariť. A práce máš dost? Daří se? Práce je strašne veľa, už teraz minimálne budem rád, keď toto stihnem dokončiť do ďalšieho väčšieho výletu, čo mám teraz rozrobené. Fakt? To je pecka. No a co cestování dál? Takže teď jsme skončili na východě a jaký další země jste navštívili spolu s Niky? No toto bol rok 2016 a v 2017 roku ja som mal 30 rokov, motorka sa blížila k prvej 100 000, tak som si povedal, že teraz spraviť niečo výnimočné, tak ma napadlo, že idem do Japonska, že idem do múzea a do továrne, kde ju vyrobili, že tam si ju chcem proste odfotiť. Niky vtedy nemohla ísť, lebo mala novú prácu, takže idem sám. To bola tiež taká celkom zaujímavá skúsenosť. Ako z začiatku som bol úplný hrdina, že jasné, idem, však to robia ľudia bežne. Ale nebudem klamať, že potom mal som tam dni také, som si povedal, že wow, že teraz vlastne bežné veci ako odskočenie na vecko, musím brať ten tank a všetko, že také úplne nové problémy tam vznikli, ktoré ľudia vlastne nemajú, keď idú dvaja, tak proste nechám tam všetko, idem, počkaj ma tu dobre v poriadku. Alebo Niky zaplatí, ja idem kúpiť jedlo, ja natankujem alebo niečo podobné, tak teraz som bol na všetko sám, takže to zmenilo úplne ten pohľad na to cestovanie, že sa tam pribudli nové problémy. A taky sdílení těch zážitků, ne? Je jiné, nebo ne? Takhle se o tom můžete, když jste dva, tak se o tom můžete pořád bavit, co jste viděli, jaký to je. Plánovat takhle, když jsi sám, je to jiný, ne? Nebo není? Je to úplne iné. Veľa tých cestovateľov cestuje sám, ako o samote. Ale mne to vyhovuje lepšie, keď sme dvaja, určite. Sme takí zladení, že to je fajn. Ale zase na tomto výlete mi Niky veľmi pomáhala tým, že mi z domu plánovala ubytovanie a vlastne búkovala mi veci a hovorila, kde mám ísť, čo mám robiť a takto. To mi veľmi pomohlo. A musím povedať, že do toho 2017 roku my sme fungovali totálne bez smartfónov a navigácií. Aha. Prvýkrát, ak som išiel do toho Japonska, tak som si povedal, že wow, tak asi budem potrebovať tú navigáciu. Myslím, že v tom Tokiu to nejakou mapou nepôjde. Tak odtedy nejako sme trošku otrokmi tejto techniky. Ako nie sme úplne zaťažení na tú mapu, na tú navigáciu. Ja tú navigáciu mám vypnutú, keď môžem ju mať. Fakt ju zapínam, keď je nejaká motanica v meste, alebo niečo konkrétne sa hľadá, ale keď sú nejaké miesta, kde sa dá orientovať normálne tabulami, tak používam normálny rozum a nečumím proste na ten displej, lebo nemám to ako v láske. No tak zase, ale ta navigace ti umožňuje jako časově plánovat, ne? Že máš představu, jak ta cesta bude trvat dlouho, kam dorazíš, nebo kdy dorazíš kam a tak. No, najlepšia cesta je tá, ktorú netreba plánovať ako na čas. Aha, lebo nikdy nevie človek, čo sa stane, jak sa to vyvinie. Tie prvé výlety boli fakt tak natesno, že tam doslova na hodiny a tam to bolo, ako nebolo to dobre, bola to naháňačka. Keď je to voľnejšie, tak je to oveľa viac, sa to dá užiť. Môžu tam pribudnúť nové veci, ktoré si nemal v pláne, niekto niečo poradil. Jasné, zastavíme sa, odskočíme sa, tam je to fakt super. A když jel do toho Japonska na tu cestu, to je dlouhá cesta, že? To bylo jak dlouho? To som bol 2 mesiace.
A naplánoval si po cestě hodně zastávek, anebo si řekl, ne, prostě jedu do muzea a musím tam dojet? Nie. To bol taká celkom sranda a dá sa s tým vlastne vyvrátiť ten mýtus, jak sa hovorí, aspoň u nás to tak je zaužívané vo veľkých firmách, keď cez celé 2 týždne dovolenky už na teba škaredo pozerajú, 3, keď si pýtaš, rovno ťa vyhodia a proste takéto reči kolujú. Tak ja som napochodoval proste za šéfom s tým, že idem na motorke do Japonska, potrebujem kompletne celú dovolenku naraz a potrebujem k tomu ešte mesiac neplateného voľna. Jasné, pohode. Choď na personálne, vybav si to, nech ti to podpíšu. Úplne v pohode to prešlo. Sice som tam aj tak potom nezostal robiť dlhšie ako 2 mesiace po návrate, ale podarilo sa mi to vybaviť. No. A to plánování té cesty, zastavoval ses? Když si jel, měl jsi tam hodně těch křížků, kde se zastavil po cestě? Jasné, veľmi veľa. Bielorusko chýbalo tým smerom, takže Bieloruskom som vstúpil. Pokračoval som cez všetky veľké ruské mesta, som to vtedy bral, že OK, tak tadiaľ to idem raz za život, tak som vymietol vlastne úplne všetky tie najväčšie veľké ruské mestá po ceste, čo boli úplne všetky až do Vladivostoku. A co to znamená vymetl? Že si projel, nebo ses tam niekde zastavil, na něco podíval? Tu som to mal v pláne trošku inak a nepreferoval som kempingy, dokonca som stanoval presne 0-krát a mal som so sebou stan, ale vždycky mi Niky našla nejaký hotel, motel alebo nejakú možnosť ubytovania sa priamo v centre, takže som sa zložil, spravil som zo seba civilistu, nemotorkára a išiel som sa do toho centra pomotať nejaké tie námestia a podobne, takže to bol zase taký trošku iný pohľad na vec, ako prísť tam v motorkárskom, prezliekať sa niekde na parkovisku, zamknúť tam príľbu, všetko a ísť sa pomotať a potom naspäť. Tak tu som to robil tak, že som do toho mesta prišiel, dajme tomu po obede, podvečer. Prezliekol som sa, išiel som sa pomotať do mesta a na ďalší deň, keď som sa už dal do motorkárskeho, tak som proste vyrazil ďalej. Mm-hmm. No a bylo to v něčem zajímavý, myslím, co se týká, když se jedeš vlastně ze západu na východ, mění se ta krajina nějak, ta charakteristika těch měst, těch lidí tam? Je to jiné třeba v tom Rusku, nebo potom, jak si přijel dál? No výrazne sa to mení za tým Uralom, samozrejme, čím ďalej ten človek je, tak tam už okolo toho Bajkala, tam je to také zaujímavejšie. Tuto táto európska, ruská časť je taká docela podobná tomu, čo tu ľudia poznajú z domu. Takže tuto to je také normálne, by som povedal. Mm-hmm. Tá ruská pohostinnosť je strašne dobrá, ako tí ľudia sú strašne milí. V dnešnej dobe bohužiaľ názory panujú kadejaké, internetové, ako nebudem nikomu nič vnúcovať, ale ja stále mi je táto kultúra blízka a bežní ľudia veľa nespravia s tým, čo sa deje v politickom svete, tak by to nemali bežných ľudí ani odsudzovať za to, že keď sa deje, čo sa deje. No a jaký to tam je na tom východě? Když si jel třeba na to Vladivostoku a dál, v čem je to jiné? Jsou tam, lidi se jinak chovají, nebo samozřejmě počasí, nebo prostředí, cesty? No, tak cesty oni sú viac menej dobré, ako tá transsibírska magistrála je kopírovaná tou asfaltkou, tým Transsibom a to je ako super cesta, tam normálna, moderná cesta. No, slyšel jsem, že jsou ty, nebo vím, že jsou ty vzdálenosti obrovské, jaké to je? Ta jedeš taky těch 1000 kilometrů rovně a pak doprava, nebo jak to tam funguje? Sú tam také hodne dlhé úseky, hlavne okolo toho Novosibírsku, tam proste, keď človek pozrie na tú tabuľu a má tam trojciferné číslo začínajúce 8 alebo 9, no, že to je dnešný cieľ, tak to je také, že OK. No, tak to je docela štreka. No, a tá príroda sa už potom opakuje. Ten začiatok Sibiru je taký fenomenálny, je to také otvorené prostredie, také nekonečné roviny, všetko, ale potom, keď tam prídu také tie brezové lesy a to už človek trošku sa dostáva do takej asi depky, že wow, že tento úsek sa mi tu opakuje dokola 10 metrov stromov, vidím celý deň dokola. Jasne. Jeden film. No a pak si přijel do Japonska jak lodí, nebo jak si to tam řešil? No ja som prišiel najskôr do Vladivostoku, kde som bol asi 8 dní, lebo ja som tú loď, nevedel som, ako to chodí. Ono to je úplne bežná linka, prídeš, vyriešiš papiere a ideš. Ja som si myslel, že to je niečo ako také ojedinelého. Tak som tam chcel byť predčasne. Mne tam odišlo spojkové lanko, takže na to som tam čakal. A spoznal som tam super chalana, Ivana z Krymu. Dodnes sme kamaráti, budúci rok dokonca možno príde do Európy. Má vybavené papiere a tak s ním sme tam trošku behali a poznávali miestnu kultúru okolo Vladivostoku. No a pak už přímo do Japonska? Loď ide cez Južnú Koreu, tam má zastávku jeden deň a vlastne mňa napríklad fascinovalo aj to, ako aj Milo napríklad spomínal, že idem do Japonska na motorke a cesta do Japonska na motorke skončila vo Vladivostoku, lebo tá preprava tej motorky do Japonska je drahá, lebo tam treba ten karnet a je to komplikované. Viacej takých ľudí bolo, že nazvali výlet, že ide sa do Japonska a skončilo to nakoniec vo Vladivostoku s tým, že prešli bez auta, bez motorky do Japonska, lebo to bolo drahé. Tak som si povedal, že toto ja proste skúsim preklenúť a ja tam idem aj s tou motorkou. Mm-hmm. Ono to vtedy vychádzalo nejaká 1000 v eurách zhruba na tú prepravu motorky do Japonska a trebalo tam ten karnet. To je tiež také trošku smiešne, lebo ako chápem, keď je karnet potrebný do Iránu, aby im tam niekto nepriniesol nejaké západné mašiny a takéto veci, ale keď niekto zo Slovenska príde na japonskej motorke zo 100 000 km naspäť do Japonsku, tak tam asi není veľká pravdepodobnosť, že ju tam idem predať, ale tak to sú zákony, takto to je dané, tak sa vybavil ten karnet a podarilo sa to a vošiel som do Japonska. No a jaký to bylo potom v tom Japonsku?
To je kulturní šok, ne? Myslím si veľký. Po tom mesiaci v Rusku, to bolo, ja som tam rozprával po rusky každému ešte, kým som sa nejako pretransformoval na takú poloangličtinu, ktorej aj tak nikto nerozumel. A tam všetko fungovalo. V Rusku to bol taký ten, mal taký drive, taký ten zdravý bordel, to bolo, že to také divočejšie to bolo v tom Japonsku, tam bolo úplne všetko na poriadku. Všetko bolo kľudné, spokojné, tam všetko malo svoj poriadok, ako to malo fungovať, až som si pripadal v tom celom taký rozbehnutý, že sa musím nejako zbrzdiť a dostať sa na tú ich takú klíďo úroveň, lebo som taký ešte ruský. No a orientoval sa si ako nápisy v japonštine väčšinou? Tam už fungovala tá navigácia a tam som spoznal jedného pána, Malcolma, on je z Londýnu, je to profesor architektúry v Londýne. Napísal aj knihu, on bol na ceste okolo sveta, tak s ním sme tam pár dní jazdili spolu, kým sme sa nejako dávali dokopy. Samozrejme, môj rozpočet a jeho rozpočet boli diametrálne odlišné, tak potom po pár dňoch sme si povedali, že to necháme tak. On si išiel po svojom a ja som sa tam trošku motal po tých zaujímavostiach. A ty sa domluvíš anglicky? Teraz lepšie, ale vtedy to bolo dosť slabé. No a co říkali v Japonskou muzeu, když tam dorazil? Tak měli radost, že tě vidí na motorku? Presne ako mal Milo. Jaký to bylo? Zatvorené bolo. Fakt? On tam bol dvakrát a že mal zatvorené, tak ja som tam bol raz a bolo zatvorené. Tak som si spravil pred továrňou fotku, kým ma nevyhodilo odtiaľ vrátnik, že tam nemám čo hľadať a išiel som spokojne ďalej. No tak sa zotočil a řekl, dobrý, jedu domů? Ako ono to bol taký vytýčený cieľ, ale ako vedel som to už do týždeň dopredu, že tam budú mať tie dovolenky. Nechcel som sa ani hnať, ani tam zbytočne čakať, takže to bolo také, že OK, bol som tam, splnil som si to svoje. A... Mám fotku, jasné. No, mám fotku, takže nebolo to nejaké také, že sa zrúti svet, lebo je zatvorené. No, jasný. No ale byl to cíl, takže už se potom si jel zpátky stejnou cestou, nebo si to bral jinak? Tam som nemal toľko času, takže motorku som posielal domov z Tokia. Vtedy som s Igorom Brezovarom o tom komunikoval, že ako to on vlastne riešil. A podarilo sa mi to vybaviť. Motorku som posielal z Tokia. A ty si letěl letadlem, Ja som letel lietadlom, áno. A ty 2 měsíce na to stejně si spotřeboval? Spotreboval som ich a hlavne na to Japonsko to ani nestačilo. To Japonsko bolo extrémne drahé. Tam proste týždňový rozpočet padol kľudne za jeden deň a podobne. To je jedna vec. Už som mal dosť málo aj ten energie po tom Rusku. Už to bolo také, že som išiel na výpary, že som si uvedomil, že už si tie veci až tak veľmi neužívam, ako by som si ich užíval na začiatku. Že už som bol v podstate taký, že OK, tak pozriem si to, lebo som už tu, ale ako nevnímal som to až tak precítenie, aké by som tam teraz čerstvý. Žiadna emócia, jo? No, boli tam samozrejme emócie, ale nebolo to až také, že wow. Také, že si to viem vychutnať, ako by som chcel. No ty jsme se věnovali dlouho jako cestě do Japonska, no a co bylo potom? Jako? Vrátil se z Niky, řekla tak a už teďka budu jezdit vždycky s tebou. A kam ste jeli spolu? Ďalší rok 2018 mala opäť ešte nejaké pracovné povinnosti, tak šli sme... Promiň, vy to máte tak, že každý rok máte naplánovanou nějakou cestu? Že to je taky takový váš jakoby životní, nevím, obsah? Už teraz je trošku viacej, už skúšame aj medzi riadky plánovať, jak sa hovorí, ale jedna veľká cesta za rok, to je taký štandardná, že to takto funguje a popri tom ešte nejaké drobné, keď sa podaria, tak je to fajn. A v tom 18. roce teda bylo co? No, šli sme na Kaukaz, Gruzínsko, Arménsko. Azerbajdžan sme vtedy vynechali, lebo nám to nevychádzalo, ale vtedy sa nám podarilo toho času ešte Náhorný Karabach, čo v dnešnej dobe už tiež nie je možné. A Niky zase nemala dostatok toho času, takže ja som vyrazil na cestu a išiel som za Ivanom najskôr na Krym. Takže sám som prišiel na Krym. Tam som stretol kamaráta Roba Bušfiho, Erbeho, a on mal namierený do Kyrgyzstanu. Tak spolu sme sa pomotali na tom Kryme a ja som potom išiel do Gruzínska. Niky prišiel lietadlom do Tbilisi a tam sme sa vlastne pomotali spolu po Arménsku, Gruzínsku a cez Turecko sme šli spolu naspäť domov. No a jak jste se dostali potom dál do té Jižní Ameriky? To byl nějaký dlouhodobý plán nebo cíl cesty? Nebo... No, tak tých cieľov tam je viacero. Samozrejme Afrika je v pláne, ale tu som vždycky mal nastavenú, takže OK, tam je toho plánovania strašne veľa, tam tie víza, tam veľmi veľa vecí musí klapnúť, aby sa taká Afrika podarila, takže to je tam na potom. A vždycky sa z toho tak vyselektovávajú také tie najjednoduchšie veci a tie sa potom riešia ako prvotne. Vlastne ešte tam chýba jeden článok a to je rok 2019. A ten spomínaný Robo, RB, tak on mal taký plán, že ísť do Magadanu. A nechcel tam ísť štandardnou cestou, ako väčšinou ľudia chodia len po Kolime, ale je tam ešte, ak poznáš, Bamka, Bajkalská mužská magistrála. Ja keď som videl ten Vitýmsky most, tak som si tak povedal, že wow, tak tuto keby som na naháči, tak to by bolo ako prdel. Keď som to povedal jemu, tak nebudem vyslovať, čo on povedal na to, že to je strašná chujovina. Nakoniec, že dobre. Tak on sa vozil už po Rusku nejaký ten mesiac. Ja som ledva dokončil nejaké domáce projekty. Sadol na motorku a 7,5 tisíc kilometrov som spravil za necelých 9 dní. To sa len ťahalo a vlastne od toho Bajkalu sme spolu išli sme skôr tou Bamkou. Tam sme sa ďalej napojili na Kolimu, prešli do Magadanu a
plán bol taký, že tú motorku ja pošlem späť. No a on sa pôjde motať aj cestou domov. Hovorím, OK, tak idem s tebou. Takže sme išli vlastne z Magadanu ešte aj domov naspäť. Stejnou trasou, ne? Nie. Tam sme už mali nejaké technické problémy, aj on a ja, tak sme šli normálnou trasou. V podstate tou, ktorou som ja šiel do Vladivostoku, keď som išiel do Japonska, tak tou trasou s nejakými malými výnimkami, odbočkami sme to šli naspäť teraz. No a co bylo dál? No tá BAMka, tá bola veľmi zaujímavá. Ako to bolo zatiaľ asi najväčšie dobrodružstvo, aké som kedy zažil. Jak sme tam brodili tie rieky, cez tie mosty tam chodili a potoky a kaluže, to bolo ako fakt divočie. Na tom naháči to neveril tomu, že sa to môže podariť. Ono to bolo celkom sranda, lebo tam je nízko ťažisko, z vody sú dotočené, tie sú už vyformované podľa všetkých ruských kameňov, ale ja som tam v tých potokoch, kde on na vyššej enduromotorke, jak mu ušla pôda pod nohami, tak tam tápal a hľadal, kde sa môže zachytiť, tak ja som bol pohodlne nízko, takže som mal vlastne, nikde som nemal s tým problém ani v tých riekach, potokoch, že keď tam nebol nejaký kameň, tak som tú nohu mal trošku nižšie, ale stále som úplne pohodlne dočiahol na spodok. Bolo tam aj nejaké zapadnutie v bahne, tak bez toho asi nejde. Celý motor zaliatý, skoro pod vodou a tak. Obul som tam tej kacečky, pneumatiky. To je jediná guma offroadová, ktorá sa tam dá obuť. Lebo vzadu by mala byť 190 pneumatika ako šírka a 180 vyrába v 17 tej kacečka. Iná pneumatika neexistuje, čo sa na tú motorku dá dostať. Offroadová. A museli vám aj pomáhať lidi, třeba tahat motorku, nebo ťahať. si vždycky pomohli spolu? To sme si pomohli. Ešte jeden Rus sa k nám vtedy pripojil. To sme vlastne v trojke sme to šli. Bolo to ako celkom zaujímavé. A po tej skúsenosti na BAMke, keď sme prišli na tú kolímu, tak ja by som povedal, že tá kolíma bola úplne v pohode. Ako tam, kým je dobré počasie, tak tá sa dá podľa mňa prísť aj na kancelárskej stoličke. A kde ste tam nocovali? Jako ty jsi měl stan, nebo u lidí jste přespávali? Nebo jestli jsou tam vůbec nějaký obydlí? Nebo... Sú tam dedinky. Veľakrát sme spali aj u domácich, u železničiarov, však tam vlastne tá BAMka, tá Bajkalská morská magistrála, tie dedinky, to sa všetko točí okolo výstavbe tej železnice a teraz o udržiavaní tej železnice, takže u železničiarov sme tam dospávali, tam boli dosť divoké párty u nich. Pařby, jo? Vodky, 100 gramový vodky, nebo jak? Robo ten nepije vôbec tvrdý alkohol, takže väčšinou som si to zlízol, ale tiež som sa to chcel nejako strániť, ale niekedy to nešlo úplne tak jednoducho. To jsou legendy. No je dobrý, takže říkáš nejsilnější zážitek a potom ta Jižní Amerika mě zajímá. Kdy jsme se dostali do Jižní Ameriky? No, potom prišlo koronné obdobie, tak tam sme mali nejaké také výletíky na požičaných motorkách, čomu sa tiež nestránime. Vietnam sme tam mali, na Rodose sme boli, na Cypre a podobne. Takže letecký tam, púčiť si motorku a užiť si to. To je zase iný pohľad na tú vec, lebo je to kvázi bezstarostné. Je to ich motorka, je to de facto ich problém. Je to trošku také iné cestovanie, ale nemáme proti tomu nič. Takže Vietnam, Laos? Laos nebol, ten je ešte v pláne stále aj s Kambodžou. No a potom prišla taká celkom zaujímavosť. Neviem, či poznáš akciu Budapešť Bamako. Ne. Je to autorally, je to akcia, mňa tam zavolal jeden kamarát kvázi ako mechanika. A malo sa to ísť v januári 2022. A kvôli korone sa to znovu preložilo na október. No a my sme vlastne vedeli, že chceme ísť tú Južnú Ameriku, kam išiel s nami aj Robo. Roba som potom zatiahol aj do tohto Bamaka a stala sa taká vec, že keď sa to preložilo na tú jeseň, tak my sme odchádzali na Bamako, ale my sme predtým museli motorky poslať do Južnej Ameriky. Takže výlet, ktorý bol bližšie, ten sme úplne ignorovali a museli sme schystať na výlet, ktorý bol ďalej, aby sme tie motorky, takže to bolo fakt také dosť divoké. A vlastne my sme prišli domov z toho Bamaka, mesiac sme boli doma a potom sme v januári, myslím, že 5. alebo 6. odlietali do Santiago. A to Bamako stali v autech, jo? To bolo auto, áno. Chodia tam aj motorkári, ale toto bola ako autoakcia. Bol to taký dobrý, taký prvý kontakt s takoutou nie turistickou Afrikou. Bo samozrejme Egypt, Tunis a takéto destinácie, to sa tam bežne chodí, ale tu sme mali napríklad Mauretániu, Senegal, Sierra Leone a takéto štáty a bol to ako celkom taký dobrý prvý kontakt s tým, že OK, že toto by v pohode šlo aj na tej motorke. Čo sa týka ľudí a tej bezpečnosti a podobne, tak nemali sme tam nikdy nejaký problém, že by nám niečo vadilo, že si povieme OK, tak sem nechceme ísť, chceme tam určite ísť. No a ta Jižní Amerika, teda to byl tvůj nápad, nebo Niky, nebo společně? Nebo, to bol dlhodobý nápad. Robo tam tiež chcel ísť s nami, on tam chcel ísť solo, ale ako sme si povedali, že dobre, že vzhľadom na to, že tá preprava nejaké vybavovačky na začiatku, že ideme teda spolu a že nebudeme sa nejako primárne držať, že kto má iné plány, odpojíme sa, stretneme sa, nestretneme sa, že necháme tomu voľný priebeh, že uvidíme ako to dopadne, že kto koho kam kola zavezuje, jak sa hovorí. No a jaký byl plán teda vás dvou? No, plán bol taký, že čím skôr ísť do Ushuaie, dolu, lebo to počasie tam je také, že ešte vo februári jakž tak, ale potom sa to zhoršuje to počasie. Takže vlastne šli sme
cez Chile, potom tú Argentínu, Patagóniu do Ushuaí. Odtiaľ sme sa vracali vlastne po tom východnom pobreží smerom Buenos Aires. Tam sa Robo od nás odpojil, on išiel naspäť smerom pri čilskú hranicu do kopcov. A my sme si povedali, že chceme tiež čím viac tých štátov, takže sme tam mali v ceste aj Uruguay, sme prešli kúsok Brazílie pri vodopádoch Iguazu, Paraguay sme prešli, potom sme sa znovu stretli v Čile, potom sme šli spolu Bolíviu, z Bolívie sme potom prešli do Peru, tam sme sa tiež niekoľkokrát spojili, rozpojili a potom Ekvádor a odtiaľ do Kolumbie. Tam mi ukradli mobil so všetkými fotkami, nezálohovanými. Panečku. A potom sme odtiaľ šli letecky cez Darien Gap, cez Úžinu do Panamy a kompletne všetky štáty Strednej Ameriky. Argentínu jsem zaznamenal, nebo ne? Nebo jste vynechali Argentínu? Nie, tá sa snáď nedá vynechať. Tu sme prešli ako v dosť veľkom počte kilometrov. Musela tam byť, jasne. A tá je asi za nás taká najmotorkárskejšia krajina tej Južnej Ameriky. Fakt? Tam je úplne všetko. Tam to bolo jednak veľmi lacné a máš tam kopce, vodopády, hory, prírodu, púšte, tam úplne všetko. A tí ľudia boli strašne milí v tej Argentíne. To Chile je dosť drahé a tí ľudia sú takí strohejší a tá Argentína je taká temperamentnejšia krajina, taká, že nám to tam asi najviac vyhovovalo. No a užili jste si tu kombinaci té tvé přírody a Niky těch památek, nějaký historie a podobně? Určite. Tam tých pamiatok ako kde. V tom Peru napríklad, tam sme mali veľa tých pamiatok. Jasne. A rôzne aj tie pyramídy v Strednej Amerike. Bolo to ako fakt super. No, ešte aj Belize sa nám podarilo dokonca navštíviť. To väčšinou cestovatelia vynechávajú. Je to tak trošku od ruky. Tam treba spraviť pár tisíc kilometrov, taký zabehnúť tam za rok, jak sa hovorí. Aj tak aj to sme si prešli. A skončili sme nakoniec v Texase s motorkou. Hele, a pořád to máme jednu motorku, ten Phaser? To je pořád stejná motorka. Kolik má na je to? Aktuálne tam nejakých 219 000 kilometrov. Tak na Igora ešte máte kousek. No. To je ešte kousek. Akurát som pozeral nedávno video s Igorom a on keď bol tu Severnú Ameriku, tak tiež tam oslavoval 200 000, takže sme niekde tam. No a vy ste do Texasu a tam ste skončili, nebo? Áno, koniec toho výletu bol strašne problematický. Nám sa začala kaziť motorka, my sme tam mali problémy, prehrievalo sa to, chladiť sme niekoľkokrát prepichli a už to fakt sme boli úplne zúfali z toho. Tam už nebola žiadna energia, tie posledné kilometre to bol doslova útek. To sme boli fakt už veľmi nervózni. A parkovanie motorky bolo naplánované, že budeme v Santa Barbare na pobreží. Lenže ten kontakt nás trošku ťahal za nos a nakoniec, keď došlo k tomu, že OK, tak povedz kam, kedy. No potom ti poviem, však príde, bolo to také neisté, tak sme zaparkovali niekde inde tú motorku a zaparkovali sme tu jedného chlapíka, volá sa Dan, on je z Texasu a spoznali sme ho na argentínsko-čilskej hranici. Taká formulka klasická, keby niečo potrebujete, tak sa ozvíte. Tak sme sa mu ozvali, že potrebujeme tam parkovať motorku. Ešte musím povedať, že Robo, jeho to trošku nebavilo, tak on sa od nás odpojil definitívne a ťahal cez Mexiko čiaru až do toho USA. Takže on tam bol od toho Dana o 2 týždne skorej ako my. Jako jeho nebavilo je s váma, jo? Nebo jeho program byl iný než váš, jo? Celkovo mu to nejak nasvietil s tým, že OK, že už toho má dosť, že už mu stačilo z toho výletu z tej Južnej Strednej Ameriky. Tak on prišiel k tomu Danovi skorej, zaparkoval tam auto celkom pekné, Dano zobral na letisko. No my sme to tam mali také, že sme prišli k Danovi, nikto nebol doma. Bol to v Texase, tak sme si tam otvorili jeho súkromnú garáž, pozemok, OK, je tu Robová motorka, pichli sme tam tú našu, poslali sme Danovi fotku a že tak čau, že vidíme sa o rok. Bolo to dosť nepríjemné, aj pre neho, podľa mňa, aj pre nás, ale nemali sme na výber, už sme boli v podstate nepoužiteľní. Čo krok, to problém, aj dva problémy. A tá motorka, posledných 1000 km sme šli totálne bez chladenia. Proste naštartoval som, teplota stúpala po 120 stupňov, kým som vypol motor, čakali sme pol hodinu, prešli 50 km, čakali pol hodinu, takto sme išli posledných 1000 km. To je otravné. To bolo hrozné, ako my sme z toho USA mali taký pocit, že sme tam v podstate vo väzení, že to potrebujeme odtiaľ utiecť. Nic sme tam nevideli a celé nám to prišlo také sterilné, že diaľnica, McDonald's, benzínka, diaľnica, Burger King, hotel, také, že veľké mesta sme videli, kde si v pozadiach nejaké siluety, ale cez žiadne veľké mesto sme neprechádzali. Mal som až obavy, že či nás to tam ten ďalší rok bude baviť. A ten ďalší rok bol vlastne tento rok. No, vy ste sa vrátili. Motorka počkala, Den co na to říkal? Jako byl v pohodě? Den bol v pohode, dokonca aj raz preštartoval, potom nechal vybiť baterku, nechal to tam stáť, 3 mesiace sa nám neozýval. A tak ako vyzdvihol nás na letisku, poservisovali sme, čo bolo treba, tam fakt nový chladič sa tam kúpal originálne asi 1 000 000 náhradných dielov, porobili sme, čo bolo treba, vyrazili sme na cestu. No a jaký byl plán? Projet Spojené státy nahoru, na sever, nebo? Plán bol smelý, prejsť tam národné parky, ako po Spojených štátoch, čím viacej, od toho Texasu na západ a samozrejme aj Kanada, Aliaška bola v pláne tento rok. Jasne. No a Robo vlastne nechcel pokračovať už.
ale motorku tam takisto mal zaparkovanú. Tak tú motorku predal a šiel s nami úplne cudzí nový človek, Dodo, ktorý nemal žiadny plán. Takže asi 2 týždne sa držal nás. Ten, že pojede s váma, proste byl plán. 2 týždne sa držal nás a potom zistil, že má kamarátku v New Jersey, že tam tú motorku môže zase odparkovať, lebo vlastne nemá čas, tak potom sa odpojil a on si šiel svoje a my sme si pokračovali ďalej po svojom pláne. No a dokončili ste plán? Plán sme dokončili, a zo začiatku sme mali celkom problémy zase s motorkou. Chladič sa síce vymenil, chladenie fungovalo, všetko bolo fajn a zistili sme, že nám tečie vodná pumpa. A na tej motorke tak špeciálne tá vodná pumpa riešená, že je v olejovaní v motore vnútri. Takže sme si prenajali Airbnb, kompletne rozobrali motorku, dole z vody, dole olejová vaňa. Všetky šroby sa utrhali, lebo po saláre z Bolívie bolo všetko od soli zahrdzavené. Ale podarilo sa to opraviť a odtedy sme vlastne neservisovali prakticky nič. 2-krát sme menili palivové čerpadlo a to je už rituál výletu, tie čerpadla. Akurát v USA mali problém s tým, že tam nejazdia tie 1.4 Toyota Yaris. Som to musel normálne objednávať z jednej firmy, aby to doručili. Tam to nemali nikde skladom. Yarisy tam nemají. No a jaký to bylo ve státech? Národní parky udělali dojem na vás? Prekvapivo dobre. Fakt tí ľudia oni sú cestovatelia, to je ich životný štýl proste s tými obytnými autami, aj na motorkách, to je vlastne komunita, to je fakt úžasná tá sila v tom cestovaní, ako to oni berú. A národných parkov sa nám podarilo prejsť 24, myslím, takže celkom dosť. 24? Ja myslím, řekne Yellowstone a ešte jeden nebo dva? Nie. Majú tam takú kartičku, volá sa to Annual Pass, a to stojí $80 a za tých $80 vozidlo a jeho posádka môže ísť do týchto národných parkov v rámci 1 roku ľubovoľný počet krát. Inak normálne vstupné je okolo $25 až $30 na jeden park a takto s tou kartičkou sme chodili do všetkých zadarmo v podstate. Ktorý sa vám líbil nejvíc? Asi ten Yellowstone. Jo, je to nejzajímavější. Ten bol fakt veľmi zaujímavý, ale všetky majú čo povedať určite ako super. No a pak ste nahoru do Kanady, kolem kanadských jezer? Ono to nebolo také jednoduché. My sme najprv z toho Texasu šli na sever, potom sme to v Južnej Dakote už vlastne pred tou kanadskou hranicou skoro otočili. Šli sme zase úplne na juh. Šli sme cez Utah, Arizonu, Grand Canyon a tieto najznámejšie veci sme šli do San Diega, čo je skoro už pri mexickej hranici. Jasne. A potom odtiaľ sme šli zase do polky Kalifornie a odtiaľ sme to zase otočili na juh a pokračovali sme potom do San Francisca a odtiaľ sme už konečne išli ako na ten sever. No takže, ale to se dá, že se tu Ameriku opravdu projeli křížem krážem. Jako. No, tam ako fakt to očakávanie bolo také, že uvidíme, jak to dopadne. Bolo to naozaj super. Veľmi sa nám v tom USA páčilo. A na té Route 66 ste byli, nebo nebyli? Miestami sme ju navštívili, ale nebola to nejako akože naša taká cieľová destinácia. Párkrát sme ju pretli, myslím, že v Oklahome a ešte niekde v Arizone, ale pár miest sme tam videli a potom sme si šli po svojom. No a potom ten přejezd do Kanady bylo? Je rozdíl mezi Spojenými státy a Kanadou, nebo je to veľmi v podstate to samé? Veľmi veľký rozdiel tam je. Tí ľudia sú tam, není v tej Kanade až taký priateľský. USA sa strašne vypytovali, zastavovali nás, poď tam spať, poď k nám bývať, odkiaľ ste, kto ste, čo ste. Na tej Kanade tam to bolo také, ako ich počasie, také... Jako chladnejší, jo? Také slabšie to tam bolo. Ale napríklad v USA sme mali taký problém, nevedeli sme nikde zohnať reťazovú sadu na motorku. Oni tam majú tiež ako motoshopy obrovské, aj sieť, napríklad volalo to, že Cycle Gear. My sme to začali navštevovať, no že OK, potrebujem reťaz, potrebujem kolieska ako rozetu a primárne koliesko, že OK, že 10 dní. Hovorím, že wow, a teraz tak si to chcem objednať. Že dobre, že tu o 10 dní, hovorím, nie, vy ste sieť predajní, ja to chcem objednať pri kanadskú hranicu, že objednajte mi to tam. Tak on tam proste zatelefonoval a de facto ten jeho kolega, že on objednáva nič nebude, že keď niečo chcú, nech prídu, nech si tu počkajú 10 dní. Fakt? Oni tam majú oblečenie skladom, oleje, filtre, nejaké doštičky, páčky a týmto končí. Všetko ostatné je na objednávku. Po asi 30 motoshopoch sme to v Kanade vo Vancouveri zohnali na poslednom možnom mieste, asi za dvojnásobnú cenu, ako to normálne má stať. No tak to už je ti pak jedno, protože už potřebuješ za jakoukoliv cenu vlastně, že jo? Musíš, no. Zajímavé. No a jaký dojem na vás udělala Aljaška? Aljaška je celkom zaujímavá po tej prírode. Hlavne. Tá Kanada, musím povedať ešte aj to, že trošku nás ten kanadský les nudil. Ako z juhu, tam boli pekné miesta, ale potom ako sme sa prebíjali viacej na ten sever tej Kanady, tak to bola strašná nuda. To v čem nuda? Les. Proste zase 10 stromov, ktoré som videl ráno, sa mi opakovali celý deň do večera. Počasie bolo tiež také dosť bláznivé, musím povedať, že tam sme 2 týždne strašne mokli a mrzli. Už sme tam boli totiž to neskoro. My sme tam už boli nejak v polke augusta až koncom augusta a to počasie už nebolo úplne ideálne. My sme tam mali v noci bežne okolo 3 stupňov. Aj cez deň sme mali okolo
do 5 stupňov, do 6 stupňov, celodenné lejaky sme tam mávali podobne, takže tam nás to počasie celkom vytrápilo. V USA sme sa piekli, Death Valley sme mali 51,3 stupňa. To je docela hic. To je docela hic. 2 dní pred nami tam jeden motorka skolaboval aj zomrel od toho tepla. A v Kanade tam sme vlastne mrzli zase. Tam to bylo naopak. No a v té Aliasce? Tam to počasie bolo podobné ako v Kanade. Sem tam sme tam mali pekne, ale inak to bolo ako chladné počasie. My sme prišli, do tej Kanady sa dá vstúpiť viacerými miestami. Máš tam také jednosmerky, mestečko Stuart, tam prídeš z Kanady, je tam ľadovec, vôjdeš, pozrieš sa a vidíš naspäť. Takisto tam je mestečko Skagway, veľmi pekné drevené, tam chodia výletné lode. To bola brána Zlatokopov, keď išli na Klondike, veľmi pekná príroda, tam je aj história okolo tohto celého. No a potom pravá Aliaška začína až fakt úplne na severe, keď sme tam vošli a pokračovali smerom na Anchorage. Tam sme boli nejaké 2 dni v Anchorage, zháňali sme pneumatiku zadnú. Tam to bolo tiež docela problematické, tie ceny sú tam šialené, tam chceli $500-600 za zadnú pneumatiku. Lebo kto ju potrebuje, ten ju musí mať a nepomôže si. Jasne. Lebo ten kanadský aliaský asfalt, on je strašne drsný. On tú pneumatiku extrémne žerie. Musím povedať, že my sme zvykli používať Michelin Pilot Road 6. Cestná guma s perfektným kilometrovým nájazdom, úplne v pohode tam spravíme do 20 000 km na tej gume 2 s kuframi, so všetkým. No, že sme ju nezohnali v USA a dali sme tam nejakú Dunlopku a tá Dunlopka odišla po 8 000 a my sme tú TKCčku, ktorú sme so sebou nosili na tú Aliašku, tak sme museli prezuť predčasne. A ja som mal fakt reálne obavu, že kým prídeme k tým offroadovým úsekom, že tá guma už bude súca do smeti, že pritom sa ani offroadu nedotkla. No, tak veľmi to žralo tú pneumatiku. Tak sme chceli nejaké riešenie, že zohnať si druhú gumu. A nepodarilo sa nám to tam, za tie ceny sme to nekúpili, až potom po tých offroadoch neskôr sme zohnali vo Whitehorse pneumatiku cestnú, už vlastne na dojazd do koncovej destinácie. No a to bylo co koncová destinace? Chicago. Jo, takže vy ste sa z Aliašky ešte vraceli do Chicaga potom, jo? No. A na Aliaške sme mali vlastne takto. Na Aliaške sme mali jeden veľký cieľ a to bola cesta Dalton Highway. Je to cesta do Dead Horseu, kde sú ropné polia a od 70. rokov sa tam ťaží ropa. Je to offroadová cesta, nejakých 770 km to je a dá sa tam prísť k ľadovému oceánu. Takže to sa nám podarilo. Bolo to docela v pohode. Ako mali sme tam aj zlé počasie, ale napriek tomu to bolo úplne ako oproti tej Bamke alebo takýmto nejakým iným offroadovým úsekom, napríklad Karatera Austral v Južnej Amerike, tak toto bola dosť prechádzka ružovou záhradou, by som povedal, až na pár úsekov. To sa nám podarilo spraviť a potom z mestečka Dawson City, čo je zlatokopecké mestečko, tak odtiaľ ide Dempster Highway, to je zase na kanadskej strane a tam vieš tiež prísť k severnému ľadovému oceánu. To je 880 km a tam nebola ani štipka asfaltu. To sa nám podarilo vlastne dostať až priamo k ľadovému oceánu, až v kolesa sme strčili až do toho ľadového oceánu. Hezky. No a tak pak fofrem do Chicaga a zpátky domů ako letecky? Tam sme mali celkom taký problémik, že už sme nestihali časovo, lebo my sme mali kúpenú spiatočnú letenku a mali sme možnosť prebúkovania tej letenky, lebo sme mali obavy s tým, že čo keď tú motorku neopravíme, pokaziť sa môže samozrejme hocičo, kedy nejaké rodinné veci, kedy človek bude musieť utekať domov, tak sme mali tú spiatočnú letenku s tým, že si budeme prebúkovať na skôr. A vôbec nás nenapadlo, že možno sa dostaneme k tomu, že budeme musieť prebúkovať na neskôr. A to sa nám vlastne nechceli sme sa na tú kanadskú stranu už viacej vrácať tam na ten ďaleký západ a na tú Aliešku. Tak sme povedali, že OK, poďme na tie offroadové cesty. Ja som ich chcel vidieť obidve, ale obával som sa toho, že nám to proste nevyjde. Buď kvôli počasiu, alebo že nás to tam nejako dostane, možno technika zlyhá, alebo niečo. Tak s malou dušičkou sme si prešli tú Aliasku, hovorím, tá je predsa trošku severnejšie, ten Dalton, že to skúsme. Ale chcel som veľmi ísť aj na ten Dempster, pretože ten Dalton Highway, to sú všetko ropné polia a motorka tam musela zostať v hoteli a odtiaľ sme išli asi minibusom k tomu ľadovému oceánu, takže motorka nebola pri tom ľadovom oceáne. A kdežto na ten Dempster Highway, tam sa motorka môže dostať až úplne na tú špičku toho oceánu, takže to bol taký cieľ. A veľmi sme váhali, lebo tá cesta mala byť aj horšia, počasie sa malo zhoršiť a posledný úsek cesty mal byť akože veľmi, veľmi zlý, kde de facto pred 5 rokmi nebola vôbec žiadna cesta, tam sa jazdilo len po tých ľadových riekach. Už teraz tam majú akože takú šotolinovú cestu, všetci s tým veľmi strašia. Docela pohodová cesta offroadová to je. My sme tam na tom naháči dvaja normálne valili 110 po tých šotolinách. No, tak to je dobré. Takže to bolo ako fakt super. Ale nebolo to zadarmo, lebo sme vedeli, že keď skúsime spraviť aj túto cestu, tam už sme to mali naplánované doslova na dni, že toto, keď sa to nepodarí spraviť za 5 dní, tak otočko musíme proste utekať. A vedeli sme, že keď to spravíme, tak z Dawson City do Chicaga to je proste šprint.
A keď to hodíš do Google, tak sa ti to tak úplne odzoomuje na ten maximálny zoom a je to taká čiara úplne cez celý ten monitor a bolo to také dosť deprimujúce. Jednak to chladné počasie do toho a bolo to nejakých 6,5 tisíc kilometrov, takže to sme len ťahali v podstate. Takže to už byl jenom převoz prostě na letiště, jo? Mali sme tam ešte nejaké národné parky, čo sme mali po ceste nejaké drobnosti, aby sa nepovedalo. Mali sme cestou, ale viac sme tam už nejaké väčšie cieľe neboli, to už sme utekali. A hlavne sme museli utekať nielen kvôli tej letenke, lebo tu sme si mohli prebukovať, ako sme chceli, ale problém bol v tom, že tam je tá ESTA. Na vstup do USA potrebuješ ESTu a tá ESTA je na 90 dní. Takže tá ESTA sa nepreruší tým, že ty odídeš do Kanady. Takhle. Ona běží čistý, nebo teda ten nominální čas, takže... Tak, ono to majú nastavené takto. Dokonca paradoxne sa nepreruší vraj ani Mexikom. Aby ľudia nerobili to, že vybiehnú do susedného štátu a vrátia sa späť. Jasné. No a my sme odlietali 90. deň z tých 90. A fakt si na to dávajú pozor, lebo na hranici nás odstavili bokom s tým, že ale že vy ste tu už 3 mesiace a 90 dní máte vtedy a vtedy my sme povedali, OK, 2. september letíme. Že dobre, ale keď neodletíte, zrušia model alebo niečo, že tak máte sakra problém. Takže na to si oni dávali pozor a my sme o tom samozrejme vedeli, ale ako varovali nás tým, že OK, pozor na to. A motorka skončila kde? To je v Americe pořád, nebo? Motorka skončila v Chicagu, v jednej slovenskej prepravnej spoločnosti. Je tam veľmi veľká komunita Slovákov. Oni tam majú vlastný kostol, potraviny, tam kúpiš kofolu, kremskú horčicu, všetko tam je k dispozícii. A u jedného kamaráta skončila motorka. On dohodol tú prepravnú spoločnosť s tým, že budúci rok pokračujeme. No, jak ste všechno projeli? Kam budete pokračovať? No neprojeli. Ešte nám zostáva celá tá východná časť USA, Florida a ešte máme v pláne prejsť Labradorskú časť a tú Newfoundlandskú časť. A nejaké ostrovčeky sú tam, nejaké offroady by tam ešte mali byť, takže ešte tam máme minimálne tak na 2 mesiace takých 20 000 kilometrov čo robiť. A to bude příští rok? Malo by byť, ak sa všetko podarí. No, tak držím palce. Hele, a jak organizujete takový ten běžný život na té cestě? Jedete spolu, jak se nabalení, kolik věcí si berete, jedeš se ženou, to znamená, ženy potřebují víc nějak věcí, to balení je jaký u vás? Jako řekneš, můžeš mít 5 kg, 8 kg, 10 kg nebo nic? Nebo jak se to řeší? Takové jako praktická věc, vyloženě, když nás někdo teď poslouchá, řekne si, dobrý, já bych taky chtěl jít, ale jaký si mám vzít věci? Co je tam vlastně důležitý? Třeba když jdeš do té Ameriky na 2 měsíce. No my to voláme 3+1, to sa týka spodného prádla a tričiek a týchto vecí a s tým už môžeš ísť na týždeň alebo aj na cestu okolo sveta. Dá sa povedať, že my máme iba 2 kufre a malý tankvak a v tých kufroch je všetko nalisované. To tam všetko má svoje miesto, ten systém si budujeme prvé 2 týždne výletu, nikdy nevieme, kde čo je. Ako ja ako paranoidný mechanik, tak polka kufru sú náhradné diely. Napríklad spojku nosím so sebou už 5 rokov, na tých 220 000 km sú tam originálne lamely. Ale nosím to už 5 rokov so sebou, rôzne snímače a podobne. Máme tam klasickú kempingovú výbavu, stán, spacáky, karimatky, okrem toho nejaké tie veci na oblečenie a nejaká kozmetika, preniky a to je všetko. Ako my sme strašne minimalistickí v tomto. Keď vidím tých ľudí, že tam majú 3 obrovské kufre, na tom ešte ďalšie bagle a ide človek sám, tak ja tak premýšľam nad tým, že wow, že veď vlastne mne nič nechýba na tej motorke, okrem nejakého malého miesta, kde sa dávajú suveníry, čo cestou vlastne pribúdajú, potom je to komplikovanejšie, že kebyže mám ten tretí kufor, že ja neviem, čo by som si tam asi dal. Fakt? A stačí to? Je to veľmi natesno a v Amerike sme mali nový problém. Tam všetko predávajú v obrovských baleniach. Tam proste chleba je metrový, voda je v galónoch a čipsy sú vo vreciach obrovských a my sme nevedeli normálne nakúpiť tak, aby sme sa nejako pobalili a ponosili si veci. A mali sme s tým fakt problém. Keď sme si vyhľadali nejaký kemping, tak OK, ideme nakúpiť pred kempingom. Pravidelne, keď sme nakúpili pred kempingom, tak bol kemping plný alebo zatvorený. Keď sme našli najprv kemping, tak zase nebol obchod. No takže spíte v kempech ako ve stanu, jo? To je takový standard. Mali sme tam dosť veľa aj hotelov, ale tie sú po Amerike dosť drahé a Kalifornia je ultra drahá, tá je špeciálne drahá. Ako aj tie kempy nie sú úplne najlacnejšie, tam bežne sa platilo za kemp od 25 do aj $40 za jedno to kempovacie miesto, takže nebolo to úplne lacné. A ono v USA je dosť problém dať niekde na divoko. Párkrát sme spali na divoko, ale oni to majú všetko oplotené, všetko sú tie pozemky ako niekoho. Tam je to docela riziko, ne? Jako spát niekde ako u niekoho. Jednak aj zver. Bez jeho vědomí. Áno, to je jedna vec a jednak aj tie zvery tam celkom dosť pobieha. Ono to je taká sranda, že v tých malých mestečkách ľudia nemajú ploty a tie domčeky sú bez plotov a ideš mimo mesta a mimo mesta je nič, ale je to oplotené. Fakt, jo? Toto sme mali napríklad aj v Argentíne. Tam sú stovky a stovky kilometrov oploteného ničoho okolo cesty. A když jedete vy dva spolu, máte interkomy, nebo se bavíte během? Ne, nebavíte se během jízdy. Jo? Máme nejaké svoje signály, keď niečo treba, tak pribrzdím, povieme si, čo treba, takto. A takže až večer potom hodnotíte
ten den. No tak zastávky sú ako aj na pumpách takto, tak vždycky si niečo prejdeme, čo kto vidí. Ale väčšinou sa už chápeme, že keď si niečo ukážeme, že tam alebo takto, tak fungujeme s tým takto. Chceme to minimalizovať, aby sme mali čím menej tých vecí na nabíjanie, lebo už len tie dva mobily, nejaká kamera, jedno s druhým, už to potom, keď je človek napríklad v kempingu, kde nie je tá elektrická sieť, tak už je to dosť komplikované nabiť všetky tie veci, aby boli pripravené na ďalší deň. A tie interkomy to by boli zase ďalšie dve veci do plusu. No a jak spolu ekologicky vycházíte z někdy? Jste pořád takhle na té cestě, je tam spousta zážitků jako extrémních, ať už do dobra, nebo i třeba do nějakých jako těžkostí. Hádáte se, nebo jste v pohodě, nebo se podporujete vzájemně? Jak to funguje? A viac menej sme na tom pohode. Ako taká ponorka tam príde vždycky nejaké také, že už wow, už to mám plné zuby, ale ako viac menej dobre. Tento rok myslím, že jedenkrát bola taká krízová situácia, ale to ani nebola, že hádka, sme toho mali tak dosť plné zuby, že sme skôr boli každý ticho a išli sme ďalej. Ale je to takový ticho jako v pohodě, ne dusivé. Áno. A to už bolo to cestou naspäť, už dole, už možno tam zahrala aj do karát aj to, že už sme to brali tak, že OK, už ten výlet skončil, už len tranzitujeme, ešte veľa je toho tranzitu, to počasie tam bolo tých faktorov asi viacej takých, čo nás dali do takej mrzutej nálady, by som to povedal. Tak. A když máte na příští rok teda plán Ameriku, tak co dál? Co ještě potom? Jako? No, tak tých plánov je ešte celkom dosť. No, tak jaký? Afrika nebo? Afrika tam stále niekde je. Tú Afriku vidím na dve veľké cesty, lebo dá sa tam ísť aj jednou stranou, aj druhou stranou, ale to stále nechávam ešte, že tak. Asi najreálnejšie, čo by mohlo byť, tak to by bolo okolo Perského zálivu dačo. Omán je pekný, do Dubaju sa dá dostať, Saudská Arábia, tieto veci, to asi je také najreálnejšie. Potom tú Afriku tam vidím tiež ako na dva veľké výlety po západe, po východe. Jednou cestou tam, druhou naspäť, ale to ešte neviem, tam sa to tak rýchlo mení, môže sa tam niečo zablokovať, nejaký štát a podobne, že to zatiaľ neplánujem. Tak dalo by sa ísť ešte odtiaľto aj do Austrálie napríklad. V Austrálii a Nový Zéland to by sa tiež dalo spojiť ako jeden výlet, takže tých plánov tam ešte máme celkom dosť. Takže je o čem přemýšlet, co plánovat, když je zima. No, určite áno. Jasné. No a přednášíš taky, píšeš nebo uvažuješ o nějaké knize? Knihu asi nie. Cestopisov máme celkom dosť. Paradoxne z týchto dvoch najdlhších ciest nemáme cestopis, lebo nevieme, ako ho napísať. Pretože robíme si na našu stránku denné zápisky, ako každý deň poctivo, fakt je tam toho celkom dosť za každý deň napísaného. A keď to Niky hodila celé do nejakého Wordu, tak je z toho 35 strán. A tam nie, že vynechávať dni, to by sme už museli snad vynechávať štáty, aby sme to dali do nejakej takej dĺžky, aby to niekto reálne dočítal do konca. Takže zatiaľ vôbec neviem, ako sa s týmto popasovať. No a s tými videami to je tiež také, že som na prvej časti asi z 8 tej Južnej Ameriky a tento rok sme priniesli 1,5 tera materiálu, videozáznamu a ešte som ani jedno video ani len neotvoril. Já se to nejtěším na tom se k tomu vrátit a potom a dělat tu probírku takovou, že tu selekci. Je to veľmi komplikované, ako ja nie som nejaký strihač, ako ide mi to strašne pomaly a po celom dni som taký unavený, kopec povinností mám ešte do hlbokej noci proste a na toto proste nie je nikdy priestor ani čas. Cez víkend je človek rád, keď má trošku na oddych alebo na nejaké mimopracovné veci a dní plynú a video sa nerobí. No a tak navíc, když se vrátíš z cesty, tak tam máš před garáží frontu starých amerických aut, které potřebují opravit a nemáš čas na blbosti. Tak. Je to tak? Je to tak, no. Jasné. Nemám čas ani na svoje auta, tie mi len zavadzajú a venujem sa úplne naplno tej práci, aby sme to do ďalšieho roku nejako stihli, pripravili sa na výlet a potom tieto video veci a cestopisy stoja. Hele, a máš to nacestované opravdu hodně, to je jako jasné. Co by řekl lidem, kteří jako říkají, hele, já bych chtěl, ale bojím se, protože jazyk, protože nevím, nebezpečí, protože peníze, protože čas. Jak se jako zvednout z gauče a vyjet? Co bys poradil? Tak ani my sme hneď neskočili do Južnej Ameriky. Vždycky si každý podľa mňa musí nájsť nejaký ten svoj komfort, kde sa, nazvime to, bojí najmenej. A to bola u nás tá Európa. My sme začiatočné cesty boli štáty Európy, kde sa cíti človek relatívne bezpečne. Máme tu euro, čo je celkom výhoda, nepotrebuje žiadne pasy, nepotrebuje žiadne víza, nejaké vstupné papiere na motorku, takže ja si myslím, že v dnešnej dobe je toľko cestopisov a videí, že fakt si to stačí len pozrieť a vybrať si z tohoto svoje dobré, čo ho zaujíma. Niekoho zaujíma príroda, niekoho múzea, niekto má vojenské veci napríklad rád, tak si treba vytipovať a spraviť si nejaký plán cesty a ono to ide. Je kopec cestovných tých kancelárií, ktoré keď sa bojíš sám napríklad, tak ťa zoberú niekam ako s inštruktorom a ukážu ti tie veci, keď si to nevieš naplánovať. Keď niekto fakt nejde len preto, že má takéto obavy, tak si skôr myslím, že si tie obavy chce sugerovať, aby si tým polahodil, že OK, toto je môj problém, nejdem preto, lebo sa bojím, hotovo. Ale podľa mňa problém bude v tom, že asi možno je na to lenivý. To je zajímavý názor. Asi je pravda, že
že mnohdy jsme pohodlní, mnohdy se vymlouváme trošičku, že? Na něco, co třeba není ani pravda. Ja som si to napríklad všimol na tých motorkárskych fórach, že ľudia už nechcú ani čítať. My keď sme natočili nejaké video, tak to malo ďaleko väčšie ohlasy. A keď sme tam napísali niečo, tak to bol fakt také, že OK, tak pár ľudí tam niečo k tomu povedalo, ale nemalo to vôbec také ohlasy ako napríklad videa. A vidím to aj na tom, keď ľudia plánujú, tak tento rok strašne veľa cestovateľov bol ako každý iný rok v Rumunsku. A je tam o tom kopec článkov, kopec cestopisov aj na motorkážoch, na motoráde, všade sú cestopisy, ale on tam aj tak napíše, idem do Rumunska, mám 5 dní, kam mám ísť, kde mám spať a čo si mám pozrieť. A to všetko tam je, len si to treba nájsť. A co si mám zbaliť, no jasné. Ja dúfam, že to nevyznie nejako zle, ale vtedy mám chuť napísať, že vieš čo, zostaň doma, ja ti poviem, ako si sa tam mal na tom výlete. Jo, rozumiem. Lebo ono je toľko tých informácií, že tam fakt už skoro netreba pohnúť ani prstom a všetko je dostupné. Aj tak tam proste napíšu, že všetko mi to sem naservírujte, nechcem vôbec pohnúť prstom. A to tiež nie je dobrý prístup, lebo môže nájsť nejaké nové veci, ktoré iní ľudia nenašli, nepoznajú. Môžu ho zaujímať niečo iné, tak niekomu tam naservírovať, že počúvaj, tak pozri si toto. To není dobré. To bylo dobrý pro tebe, ale nemusí to být dobrý pro něj. Ano, presne tak. A navíc to plánování je už součást toho zážitku, ne přece? Jo, na tu cestu, když se chystáš a plánuješ, tak je to už je ono, to už si skoro na cestě. Ano. A hlavne, keď tam niekto plánuje ešte tie ubytovania, tak to je docela limitujúce. OK, môže ti to pomôcť ušetriť nejaké tie problémy, ale veľmi pekné príbehy sa odvíjajú právne od toho, keď človek hľadá, kde budem stanovať nejaký kemp, príde do toho niekto ťa zastaví, tak počúvaj, tak poď spať ku mne. No tak keď máš dohodnutý hotel, tak mu povieš, no nejdem spať k tebe, lebo ja už mám niečo niekde zaplatené a mám to síce ešte 200 km, 9 hodín večer, ale musím tam už prísť a už si na niečo v podstate naviazaný, čo musíš dodržať. Takže my neplánujeme ubytovanie vôbec nikdy. Vždycky niekam prídeme a tam sme. A s týmto napríklad v USA bol aj taký problém, že oni sú majstri v plánovaní a v búkovaní vecí. My sme koľkokrát prišli do kempu, poloprázdny kemp, no všetko je zabukované. Ľudia tam síce neprídu, lebo to majú zabukované 3-4 mesiace dopredu, ale sme plní, bodka. A v Amerike oni strašne dodržiavajú zákony. Tam proste je plná čiara, tak cez plnú čiaru sa nechodí, lebo to je plná čiara, je to napísané v zákone, že sa cez ňu nechodí, tak sa cez ňu nechodí. Takže keď predu zastaví Číňan fotiť si nejaké srnky, tak za ním stojí 50 aut a nikto netrúbi. Všetci čakajú, lebo tu je plná čiara a niečo sa vpredu deje, tak tu stojíme a čakáme s ním. Tam nikto netrúbi. Ja som bol taký kľudný na tých cestách, tam sa fakt strašne dodržujú tieto zákony. Ani na motorce tě to netahlo? To trošku jak tady? A tak párkrát sme to samozrejme ako obehli, aj pár domácich sme videli, ale vo väčšine sa to ako dodržiava. Ale napríklad prišli sme na pláž, obrovský kus piesku a tam 10 stanov. No my sme plní. Máme 400 miest, je tu 400 ľudí, my sme plní. Hovorím, ale chcem sa zmestiť ďalších 800 stanov. To je možné, ale my sme plní, takže musíte ísť inde. Fakt? Prišli sme do ďalšieho kempu. Máte miesto? Máme. My sme na motorke. Tak to sorry. My tu máme miesto špeciálne pre cyklistov. Hovorím, tak tú motorku nechám vonku, prídem sem pešo. No ale my už vieme, že ste na motorke, tak už nie, choďte preč. Tak sme išli preč. Nedalo sa s nimi proste. Dokonca, keď mali vyhradené miesto pre tie obytné automobily a nemali miesto na stan, oni normálne, že počkajte, zavolali rangerovi alebo rangerke a táto musela normálne odobriť, že OK, tak na moje povolenie môžu zostať oni so stanom na mieste, kde má byť auto. Inak normálne, že jasné, poďte, to nie. To je zajímavé. No. A ta jazyková komunikace, projel si půlku světa, říkáš angličtina taková jako na půl, stačí to, nebo? A sa teraz zlepšila, Niky je v tom lepšia v tej angličtine, ale teraz ku koncu to už bolo celkom fajn. Tá ruština, tá bola celkom dobrá volakedy, ale len takto na cestách. No třeba v tej Jižnej Americe? Tak nejaké základné španielské frázy sme sa naučili. A stačí to? Stačilo. Tak ono v podstate sa tie frázy opakujú. Tam je, riešiš jedlo, riešiš benzín, riešiš nejaké ubytovanie, dajme tomu nejaký servis alebo nejaké drobnosti, alebo sa spýtaš na nejaký cieľ, kam ideš a v podstate sa no to dobře, ale když opakuje. třeba tě někdo pozve k sobě domů na ubytování, tak musíš nějak konverzovat, ne? Tam jako ten... Rukami, nohami to vždycky nejako šlo. Jo? Dobrý. Tak je z tebe cítit energie, je z tebe cítit zkušenost a chuť do toho cestování dalšího, tak moc děkuji za povídání. Ďakujem aj ja. Myslím, že to proběhlo moc dobře. Přátelé, co říkáte? Boris Kolev, cestovatel ze Slovenska, se svojí přítelkyní Niky, která tady je taky, ale protože prostě je to tak, jak to je, tak je tady jenom Boris s náma. Ale Niky to poslouchala, určitě se jí to líbilo, že? Ano. Tak to jsem rád. Přátelé, tak doufám, že se vám to líbilo a můžete se dívat zase příště na Motoplky. Bude tady určitě někdo podobně zajímavý, jako je Boris Kolev. A
Borise, tobě moc děkuju. Ďakujem Díky, že pekne. jsi za náma do Zlína a doufám, že to není naposledy. Doufám, Myslím, ja. že za pár let se tady zase potkáme a určitě probereme další putování po vlastně po celém světě. Protože trochu z toho cítím takovou ambici projet ten svět na motorce. Je to tam, nebo ne? Ťažko povedať, čo znamená prejsť celý svet. Sú miesta, kde sa človek nedostane. Sú miesta, kde môže byť aj viackrát. Uvidíme, čo sa podarí. Tak budu držet palce. Ďakujem pekne. Děkuji, že jsi přišel a vy se mějte hezky a jezděte s rozumem.